Ahojte kamaráti, kamarátky, ako sa máme, toto je David a robím video po dlhom dobe, lebo práve som sa vybral recyklovať sklo. A chcel som vám povedať iba to, že pozrite sa na moju pokožku. Úplne mám také divné fľaky a úplne taká nezdravá, škaredá. Je to kvôli tomu, že sa moje telo čistí, pretože dneska oslavujeme krásne výročie 36 dní bez bieleho rafinovaného cukru. Som úplne šťastný, si to neviete predstaviť, lebo ako všetci ma poznáte, tak som sa snažil zbaviť bieleho cukru už roky. A niekoľkokrát som, vydržal týždeň, 2 týždne, mesiac a stále sa k tomu vrátil, stále proste sa niečo posralo, stále ma to premohlo, lebo som bol niekde hlboko vnútri, nešťastný, nemotivovaný, proste taká tá temnota, vieš. A teraz už sa toho tak veľa udialo a tak som, vyrástol a zažil veci a pochopila tak, že som už konečne došiel do štádia, keď veľmi jasne viem, čo chcem a viem, že nechcem už cukor a proste už ho nejem a som zdravý a cítim sa výborne. A robím toto video kvôli tomu, lebo chcem každému z vás povedať teraz, keď som z toho nadšený, že človek, keď prestane jesť biely cukor, rafinovaný, tak tá čistota myslenia a čistota prežívania života, tá čistota proste existencie, myslenia a emócií, to je niečo úžasné, vieš, že akože jasnejšie vnímaš realitu. A to je možno aj dôvod, prečo som ja robil videá v minulosti, lebo som bol na surovej strave a tým pádom človek proste má trošku inšie prežívanie sveta, vieš, že každému odporúčam, aby si vyskúšal, na 2 mesiace aspoň prestať jesť biely rafinovaný cukor. Okrem toho, biely cukor ničí celkom telo, akože ničí zuby, ničí B-komplex z tela, odboráva, vyťahuje zásadité minerály z tela a ničí mozog. A normálne akože som si uvedomil, že ja už nemám viacej čas si ničiť zdravie a ničiť si mozog a všetko proste je tým, že jem drogy a že jem jed, takže už fakt stačilo a teraz dokážem proste, že byť šťastný, mám sebavedomie, som emocionálne vyrovnaný a už proste nepotrebujem tieto drogy, ktoré ti pomáhajú proste sa vyrovnať so smutkom alebo s ťažkosťami v živote. Ale proste, že riešiť si život bez toho, akože načisto. Takže kamaráti, každému odporúčam prestať jesť rafinovaný biely cukor, ale to neznamená, že prestať jesť ovocie, lebo cukor v ovoci alebo v rýži, sacharidy, to sú zdravé veci, ktoré proste majú akože celkový balíček, vieš, tam sú minerály, tam sú vitamíny, tam je vláknina, tam je voda, tam všetko, čo potrebuje človek, telo pre metabolizmus, ale biely cukor to je proste čistá biela molekula, podobná heroínu, to je čistá závislosť, vieš. A jeden z dôvodov, prečo nejem cukor, nielen ten zdravotný, je práve ten, že ja som na tom bol závislý, vieš, ja nemám rád byť na ničom závislý, ja nemám rád, keď ma ovláda nejaké jedlo, alebo niečo, keď ma ovláda, keď kontroluje môj život, vieš, že musím to zjesť, že nedokážem byť bez toho, vieš, že proste, že bez toho, keď nemáš tú svoju dávku, tak začneš byť smutný, nešťastný, depresívny. Taká super knižka, ktorá mi dala sestra na Vianoce, sa volá, že Sugar Blues. To je proste, že blues, vieš, to sú taký isté blues, ako keď si na drogách, vieš. Čiže sa vymaniť z tej závislosti a byť čistý, slobodný, mysliť jasnejšie, cítiť jasnejšie a keď máš nejaký problém, tak ho spracovať, reálne ho vyriešiť a nie utiecť niekde k cukru alebo k rozptýľovaniu sa televízorom, hrami, iná realita. Proste, že vieš, akože byť tu a teraz. Kamaráti, majte sa krásne a jak sa hovorí, vidíme sa na budúce.